Tu zo pár porcií kapustnice, takže treba ísť podporiť a nie je, už mám tu nejakých radcov, že tu nie je kapustnica, ale ja mám dobré informácie, kapustnica ešte je. Takže všetci spoločne, pokiaľ deti nastúpia, si zaspievame Tichú noc, ale ešte mi dovolte predtým, aby sa deti nerozprchli a ukončíme krásne toto podujatie Tichou nocou, poďakovať za to, že sme sa tu dnes mohli stretnúť mestu Brezová pod Bradlom, všetkým zástupcom cirkvi, spoločnosti KOB Jednota, Trstínskej pekárni Školuda,